Počúvate Rádio Slovensko. Krvavé ľudské obete, ale aj 10-tisícové kamenné mestá s knižnicami, kanálmi. V súčasnej takisto som nezaznamenal, že by tam boli nejaké prejavy lásky. Aj keď teda existujú piesne, ktoré sú o žene a o jej napríklad prsiach, tak takú pieseň som zaznamenal. Takže niečo tam je, ale skôr je to taká erotická poézia. Tá romantická láska, ktorú zrejme tak či tak priniesli až Francúzi. Áno, kurtoázna láska je. Tak to nemôžeme očakávať vlastne u takéto kultúry. Ale čo sa týka ich pohľad na svet, tak je úplne odlišný. Aj tých starých Majov bol odlišný už len preto, lebo pre nich boli vlastne živé bytosti všetko. Veci, domy, kamene. Taký panteizmus? Animizmus. Že vlastne všetko bolo vlastne živé a oni tomu obetovali, oni s tým komunikovali, takže si predstavte, že žijete vo svete vlastne všetkého možného živého. Čiže brat strom a sestra dom a takto? Neviem, nakoľko by tam boli tie príbuzenské afiliácie, ale niečo také. Majov asi výrazným spôsobom preslavilo to proroctvo o konci sveta. Oni mali neuveriteľne dobré kalendáre vraj.